poslednom vydaní môjho mailového týždenníka Zlepenia za dobrý život hovorím aj o globálnom útoku na hotovosť. Po celom svete v rôznych krajinách prebieha snaha zrušiť či už bankovky väčšej hotovosti, alebo hotovosť úplne zakázať. K téme som dal aj rozsiahlejší rozhovor o Hospodárskych novín minulú stredu. Zmenej najčastejší argument je, že takýmto spôsobom sa štáty snažia bojovať proti kriminalite a proti nejakým šedej ekonomike. Tento argument neúplne platí, keďže napriek tomu, že teda zvýšite náklady teroristom alebo kriminálnikom, určite ich neodradíte od týchto ich činností a nemôžeme argumentovať, že tam, kde o toho znemajú alebo kde sa používa menej, máme menej kriminality. Použijeme príklad Švajčiarska. Vo Švajčiarsku stále ľudia kupujú auta za hotovosť. Limit na použitie hotovosti je tam 100 000 frankov. U nás je limit na použitie hotovosti právnickou osobou 5 000 eur a napriek tomu si nemyslím, že by sme tu mali menej kriminality. Ono, táto finta s kriminalitou sa používa už takmer 100 rokov. Napríklad JP Morgan v roku 1907 v Amerike, keď prebiehala panika a ľudia si hromadne vyberali peniaze z bank, tak obvolával editorov vtedy populárnych novín, aby zvýšili počet príbehov o tom, ako niekoho olúpili, ako niekoho prepadli, a chcel tak ľudí vystrašiť k tomu, aby si tie svoje peniaze v tých bankách nechávali a aby tie banky nekrachovali. Hlavnou motiváciou na rušenie hotovosti dnes je snaha centrálnych bank o to, aby ľudia nemohli utekať z ich experimentov, aby sa človek musel podvoliť monetárnemu diktátu. To znamená, že keď centrálna banka uvalí na komerčné banky negatívne úroky, tak dnes ľudia stále majú možnosť si tie svoje úspory z tých bank zobrať a neplatiť bankám úrok a tie úspory si napchať do matraca alebo pod vankúš. Ak by hotovosť neexistovala, túto možnosť by stratili, alebo ak zrušia bankovky vo väčšej hodnote, bola už zrušená produkcia napríklad 500 eurovky, tak ľudia si na tie životné úspory budú musieť zobrať niekoľko igelitiek a nezmestia sa im pod kabát. Čiže prvou motiváciou je teda monetárny diktát, že sa štát sa snaží totálne kontrolovať tie peniaze a nechce nechať ani malú medzierku pre slobodu v podobe tej hotovosti. Druhá motivácia je snaha o zvýšené daňové príjmy. Ak zrušíte hotovosť alebo výrazným spôsobom obmedzíte jej použitie, tak štát má tým pádom silnejší nástroj na to, aby zdanil všetko, čo sa hýbe v ekonomike. No a tretia motivácia je to motivácia skôr finančných inštitúcií. Samozrejme banky alebo kartové spoločnosti majú radi, keď sa používa čo najmenej hotovosti a čo najviac platieb ide cez ich systémy, kde tie platby samozrejme musia odovzdať nejakú časť poplatku. Šušká sa, že aj za zrušení veľkej časti hotovosti v Indii, toto opatrenie, ktoré dopadlo pomerne katastrofálne, bol aj tlak kartových spoločností, ktoré si začali počítať, že koľko zarobia na tom, že šestina populácie sveta zrazu prejde z hotovosti na elektronické platby. Čo sa stane, ak by sa to naozaj podarilo, ak by sa podarilo zrušiť veľkú časť hotovosti? V tom prípade podľa mňa snaha ľudí anonymizovať svoje platby a vymaniť sa z toho monetárneho diktátu povedie k tomu, že populárnejšími sa stanú alternatívne formy platenia. Jednou z nich, z tých alternatív, je napríklad Bitcoin, toto je jeho fyzická reprezentácia, čiže jedná sa o kryptomenu, ktorá sa stala veľmi populárna a dnes rastie neustále na cene aj vďaka tomu, čo sa dialo v Indii, aj vďaka tomu, že čínsky štátni úradníci sa snažia obmedziť pohyb kapitálu z krajiny. No a ďalšou alternatívou, ktorá získa touto snahou obmedziť používanie hotovosti a obmedziť rôzne používanie rôznych veľkých bankoviek, je teda zlato. Cena zlata, ak teda v prípade, že teda hotovosť bude obmedzená vo výraznejšej miere, bude pravdepodobne posilňovať a viac sa budú používať napríklad takéto bankovky. Toto je 1/10 gramu zlata rozvalcovaná na bankovku, toto má hodnotu približne 3,5 eura a myslím, že ľudia budú v prípade, že nebudú môcť používať hotovosť, viac používať takéto formy platby. Viac o tejto téme sa môžete dočítať v mojom týždenníku Zlé peniaze za dobrý život, ako samotný názov napoveda, nie je to len o ekonomike. Kto ešte neodoberá, tak tu alebo tu
nechajte svoju mailovú adresu a budem vám ho pravidelne posielať každý štvrtok večer.